Dobrý deň, milé Prešovčanky a milí Prešovčania. Vitajte v Panskej záhrade. Nie sme tu len tak náhodou. Sme v Prešove, kde som sa narodil, vyrastal a vrátil som sa sem po štúdiách. S manželkou sme si nevedeli predstaviť krajšie miesto, kde by mali vyrastať naše dcéry. Je jar a všetko rastie. Aj Prešov porastie. Som tu preto, aby som oznámil, že aj keď jar skončí, Prešov porastie už tento rok. Chcem sa uchádzať o dôveru všetkých Prešovčanov v októbrových komunálnych voľbách. Tu štartujem svoju kampaň na primátora a som poctený, že to nerobím sám. Dámy a páni, keď bol Tomáš Baťa v roku 1923 zvolený za starostu Mravského Zlína, voliči si ho nezvolili preto, že bol úspešným továrníkom, ktorý dáva ľuďom prácu. Zvolili si ho preto, lebo mal živú predstavu záhradného mesta. Vďaka Baťovej vízii spred 100 rokov je dnes Zlín nielen záhradným mestom, prežil pád podnikov a odchod priemyslu. Je mestom univerzitným a moderným, v ktorom chcú ľudia pokojne žiť, reprezentuje kraj aj celú Českú republiku. Náš Prešov nemá horšie predpoklady ako Zlín. Naopak, ako tretie najväčšie mesto na Slovensku ich má viac. A my Prešovčania nemáme menšie sny, aké mal Baťa. Tiež môžeme byť záhradným, alebo ak chcete, zeleným mestom. Ako krajný architekt som precestoval svet a chodil s otvorenými očami. Chcem tento sen pretaviť na predstavu spolu s občanmi tohto mesta a potom zrealizovať ako primátor. Som otec a normálny chlap, žiadny fešák, žiadny majster sveta. Nepotrebujem si nič dokazovať ani sa nikomu zavďačiť. Z toho som už vyrástol. Pracujem skôr potichu, ale viem zamakať. Mám skúsenosti s našim mestom už viac ako 10 rokov. Mojim voličom za Šidlovec, Dúbravu, Sabinovsku, Kúty a Nižnú Šebastovu zlepšujem život. Doťahujem projekty, dostávam za ne ocenenia. Prešovu som zachránil našu futbalovú arénu. Rovnako kvety a stromy aj dôvera rastie iba s trpezlivosťou. Preto počúvam a idem sa radiť s Prešovčanmi. Preto ma budete od tohto dňa vidieť a stretávať sa po vchodoch a na uliciach po celom meste. Počúvam sklamaných a oklamaných Prešovčanov, ktorí hovoria, ako všetko dražie, nemajú kde zaparkovať, boja sa o bezpečnosť. Počúvam o parkoch, kde búnejú nálety a prerastajú tuje. Počúvam mamičky, ktoré hovoria, že sa ich deti nemajú kde hrať, a keď tak vedľa preplnených a začmudených ciest. Vidím žiaľ naše deti, ktoré balia kufre a už sa neplánujú vrátiť. Musíme to zastaviť. Ale nemôžeme si dovoliť pokračovanie primátora, ktorý to azda myslel dobre, ale žiadnu zmenu nepriniesol. Nemáme čas, potrebujeme rásť. Všetci chceme, aby Prešov rástol, aby tu rástlo viac parkov a zelene, aby tu rástli dopravné riešenia, aby tu rástol život v meste, aby tu rástla bezpečnosť. Keď porastieme, Prešov bude krajší a stane sa miestom, kam naše deti po zbieraní skúseností vo svete sa budú môcť vrátiť. Som Rastislav Vochtacký, kandidát na primátora mesta Prešov a spolu porastieme.